Zdravím ťa pri tomto videu a v tomto videu si povieme princíp sily slova. Čo to je sila slova, prečo je to dôležité. Ak je tvojim zámerom si vytvoriť život, po ktorom naozaj túžiš, tak nevyhnutným princípom, ktorý musíš do života integrovať, je sila slova. Princíp je ten, aby si sa naučil používať, uvedomil si moc, ktorá je za tým, že každé slovo má svoju frekvenciu a každá veta, aj to, ako je vyslovená, akým tónom, akým štýlom, má v sebe, je to manifestačný princíp. Dá sa veľmi jednoducho povedať, že úplne všetko, čo vyslovíš, si nejakým spôsobom aj zažiješ. Čiže ak chceš žiť svoj úžasný, najlepší, dokonalý, najvedomejší život, je dôležité sa naučiť správne rozprávať. To, akým spôsobom sa správne má rozprávať, je, že snažíš sa rozprávať prítomnosť, akoby v konečnom dôsledku už potom len rozprávaš prítomnosť a rozprávaš pozitívnu prítomnosť, pretože si vedomý toho, že úplne všetko, čo vysvetlíš, si manifestuješ. Čiže jediný logický spôsob, ako si non-stop zažívať len pozitívnu realitu, je vyslovovať ju. Čo ti veľmi pomôže, lebo ak vyslovuješ len samú pozitívnu realitu do éteru, tak tým pádom spĺňaš aj všetky rainbow podmienky. Ide o to, aby si vždy vyslovoval pravdu a aby si sa naučil formovať veci. Pri manifestácii je to napríklad to, že ak sa ťa ľudia pýtajú na veci a ty si manifestuješ, napríklad momentálne nemáš na bankovom účte peniaze, no ty si manifestuješ, že si najbohatší človek sveta, tak alebo si manifestuješ milióny, tak to znamená, že budeš vyslovovať veci takým štýlom, že ty už jednak si bohatý, vnútorne môžeš vždy byť bohatý a byť plne pravdivý, lebo ty si priniesol do seba, do svojho pola bohatstvo už len tým, že si sa napojil na tú frekvenciu. Čiže situácia, ako to komunikovať v prítomnosti, by bola, že ty už žiješ bohatú realitu, lebo máš bohatý zámer. Keď si zoradíš správne hodnoty a prídeš na to, že zámer je to najhodnotnejšie, čo každá bytosť má, tak už len tým, že si vytvoríš bohatý zámer, sa staneš bohatým. Čo sa týka financií, je to tak, že už teraz si v procese manifestácie, si veľkých financií, čiže už teraz vieš, že žiješ tú realitu. Lebo štúdiom vyšších pravd, štúdiom alchémie, jeden z princípov je, že všetko existuje teraz. Všetko je prítomnosť, všetko už existuje teraz, všetko sa odohráva teraz. Čiže aj tá časová linka, kde máš 1 000 000 na účte, sa odohráva teraz. A tým, že ty sa rozhodneš svojim zámerom teraz sa napojiť na tú linku, tak už teraz si na tej časovej linke, kde máš skôr či neskôr v čase ten 1 000 000 na účte. Čiže už teraz žiješ tú realitu, kde už to máš a týmto princípom to vieš potom aj komunikovať, že už teraz si napojený a kľúčové slovíčko je potom zatiaľ. Že zatiaľ máš na účte toto, no už teraz vieš, že si na časovej linke, kde máš to, čo naozaj chceš. A snažíš sa tým pádom ľuďom neklamať, vždy komunikovať svoju pravdu, no formulovať ju takým štýlom, aby si stále zachoval pravdovravnosť. Nech sa ťa človek na hocičo spýta, tak
sa hrať so slovíčkami, aby si tvoril tú pozitivitu. To ti pomôže byť láskavejšou bytosťou voči celému vesmíru, ak začneš pozitivitu prijať všetkým a všetkým začneš v živote vidieť vo všetkom niečo pozitívne. Na všetkom sa snaž nájsť niečo pozitívne a komunikuj to pozitívne. Čiže hociaký človek, hoci čo vidíš, tak tam nájdi nejakú krásu, nájdi tam nejakú hodnotu, čo ty vnímaš, že je pre teba hodnotné. Nech je to hociako na prvý pohľad pre teba nerezonujúce a škaredé alebo whatever. Nájdi na všetkom niečo pozitívne. Ak ti niekto ukáže úplne doškrábanú machulu a nazve to umením a tebe to príde, že to je nezmyselná blbosť, hej, akoby, vieš, tak sám pre seba, na prvý pohľad, whatever, tak pochvál, dá sa tam akoby nájsť vždy napríklad pochvál to, že má niekto odvahu ti to ukázať. Samozrejme, vždy je dôležitý kontext a energia, za akou to hovoríš, čiže čo sa týka tohto, je to taký riskantný krok a musíš si nacítiť situáciu, či sa to hodí, či to toho človeka neurazí. Ide o to, aby si zachovával pozitívnu energiu medzi všetkými zúčastnenými, aby si sa snažil pozdvihnúť ostatných ľudí, čiže vždy na všetkom nájdi niečo pozitívne. Môžeš pochváliť na veciach farbu, alebo tvár, alebo nejaký princíp, ktorý obdivuješ. A ak nevieš nájsť nič pozitívne, tak nič nehovor nahlas. Lebo na všetkom sa dá nájsť niečo obdivuhodné. Nech je to hociakým spôsobom nerezonujúce, na všetkom sa dá. Napríklad na Hitlerovi sa dá obdivovať to, že bol dobrý rečník a dokázal ovplyvniť veľkú masu ľudí. Na starosystémových štruktúrach sa dá obdivovať, že niekto mal trpezlivosť to tak dlho budovať a udržiavať. Jednoducho na všetkom sa dá nájsť niečo obdivuhodné. Každý má niečo, všetko má niečo do seba. Môžeš obdivovať farbu očí, farbu vlasov, môžeš obdivovať tvár vlasov, tvár človeka alebo vlastnosti človeka. A tým, že začneš komunikovať tieto veci, tak sa ti začnú diať oveľa pozitívnejšie veci, začneš si sám manifestovať a priťahovať veci, kde budú ľudia teba obdivovať a pozdvihovať veci, ktoré sa iným ľuďom na tebe ľúbia. Zároveň si tým zvyšuješ frekvenciu. Veľmi dôležitá je aj sebeláska, čiže je veľmi dôležité aj sebe samému sa naučiť komunikovať veci, ktoré sám na sebe obdivuješ. A aj sám na sebe vieš nájsť x milión vecí, v konečnom dôsledku by si sa mal obdivovať úplne celý, úplne každý aspekt teba by si sa mal naučiť v konečnom dôsledku obdivovať a komunikovať, aký si úžasný, aké máš super vlasy, aký máš úžasný úsmev, akú máš odvahu, aký máš nádherný hlas, aké máš úžasné oblečenie, aký máš zmysel pre krásu, ako vieš obdivovať aj malý detail, ako si sa naučil obdivovať iných ľudí skôr, ako sa to naučila väčšina ľudí, ako rýchlo dokážeš čítať, alebo obdivovať, najviac sa dá obdivovať láska, ktorú v sebe kultivuješ. Čiže ja na sebe obdivujem, že som sa naučil všetko obdivovať a vo všetkom hľadať to pekné, že som sa naučil to aj komunikovať. A čím viac potom komunikuješ tieto veci, čím viac pracuješ so silou slova, tak je to ako sval, ako všetko iné. Čím viac to robíš, ono sa tým kóduješ a postupne sa to u teba stane automatické a za nejaké obdobie si všimneš, že
už rozprávaš len pozitívne, že už komunikuješ len takým štýlom, aby si priťahoval pre seba a ostatných čo najkrajšiu realitu. Keď ukotvíš do seba tento princíp sily slova, tak sa to zrkadlí potom aj na iných úrovniach. Začneš si priťahovať pozitívnych ľudí, ktorí sa venujú takisto sile slova, budovania tohto svalu. A potom je to oveľa príjemnejšie komunikovať a baviť sa s ľuďmi, ktorí vidia pozitívne veci, lebo potom je všetko ultra mega awesome, potom je všetko obdivuhodné a celá frekvencia, celá realita sa mení potom na frekvenciu, kde každý vidí vo všetkom krásu. A verte mi, že to je cesta ku šťastiu, to je cesta potom, ako si zažívať krásnu realitu, ktorá sa dá obdivovať, kde každý je na každého milý, každý každého si aj vypočuje, každý každého vie povzbudiť. Zároveň ono to je všetko o frekvencii, čiže keď ty začneš komunikovať tie veci a potom si pritiahneš do života ten dar, že okolo seba budeš počúvať pozitívne naladených ľudí, tak to len zase akoby je taký exponenciálny princíp, kde sa potom exponenciálne tá frekvencia naladí a zase si tým len tvoríš a manifestuješ pozitívne naladenú frekvenciu. A silou slova sa dá prenastaviť úplne každý aspekt tejto reality. Úplne každý detail, každý zákon, zopár zákonov je takých univerzálnych. Také, že napríklad, že nevieš neexistovať, to sa jednoducho nedá. No zase je to také, vieš, sila slova, že nedá sa neexistovať. Vieš si nastaviť realitu, aby si pre niekoho iného neexistoval. Bém a máš to. Budeš hovoriť pravdu, ale vesmírny princíp je, že tvoje vedomie neprestane existovať nikdy. Vždy si bude niečoho vedomé, no môžeš si vytvoriť takú ilúziu a také programy si nastaviť, aby si mal pocit, že reálne pre ostatných neexistuješ napríklad. Čiže preto je veľmi dôležité, že čo komunikuješ, lebo non-stop komunikuješ vesmíru, čo si potom non-stop, čo sa ti potom cyklí v živote. Čiže ak chceš mať pozitívne naplnený, úžasný, ultra mega awesome život, je dôležité sa naučiť správne komunikovať. Zároveň, ak máš ľudí, čo sa ťa snažia triggerovať a všímaš si, že oni komunikujú do života bullshit, tak najlepšie, čo pre seba môžeš spraviť, je prestať chodiť na také miesta, prestať sa obklopovať takými ľuďmi, lebo to je najkľúčovejšie. Napríklad, ak si niekto zažíva nejakú chorobu, tak najlepšie, čo môžeš spraviť, je prestať tú chorobu riešiť, prestať ju komunikovať, prestať o tom rozprávať a nastaviť sa na realitu a komunikovať, že ty už si zdravý, že ty si tak v procese liečenia, ty tak dôveruješ svojmu telu, svojej energii a frekvencii, že tá choroba odchádza preč, mizne, skončila, lebo ty si ultimátne vedomým Bohom, ktorý sa práve rozhodol mať večné zdravie, tak dôveruješ svojmu vlastnému telu, svojim bunkám, že sú badass mother lovers, ako si ty sám, že sú silné, že tvoje vlastné bunky sú imunné voči nízkofrekvenčným bullshitom a majú silu sa prispôsobiť každému prostrediu v tom, že ostávajú silné a zdravé, že ty si sám sebe medicínou, že ty nepotrebuješ nikoho iného a nič iné, lebo ty sám máš v sebe tú silu regenerácie. Ty sám preberáš zodpovednosť za to, akú realitu si tvoríš. Uvedomíš si, že
prečo tá choroba v prvom rade prišla a vznikla. Zmeníš, dáš vesmíru najavo, aha, vidím, chápem, prečo to prišlo, chápem, prečo sa teraz takto cítim a rozhodujem sa cítiť odteraz takto. A odteraz sa budem vyjadrovať tak, že toto je moja pravda, hoci kto príde, tak buď podporí to, čo ja teraz hovorím, ja som proste silný a zdravý a mám na to sa z tohto dostať sám teraz. A hoci kto bude mať iný názor a bude sa na mňa snažiť projektovať alebo tlačiť niečo iné, tak jednoducho túto osobu, to je jasný signál, že túto osobu zo života odstraňujem. Ja nepotrebujem počúvať vaše primitívne názory, lebo ja sám preberám zodpovednosť a volím si ukotviť tento princíp sily slova a odteraz je mojou pravdou toto. A hoci čo tvrdí niečo iné, tak ja som mocnejší, lebo ja sám som pre seba Bohom, ja sám viem, čoho som schopný, ja sám sa rozhodujem byť tvorcom svojej vlastnej reality a v tomto vedomí, že ja sám som pre seba tvorcom, tak sa stávaš ultimátom a nikto, ak to ty sám nedovolíš, tak nikto nemá väčšiu moc nad tebou, než ty sám. Nikto nevie zmeniť realitu. To je akoby úžasný magický princíp paralelných realít a multiverzu, že ty, ak sa rozhodneš, že si zdravý a niekto iný sa rozhodne na teba projektovať to, že si pre nich chorý, vy sa reálne viete shiftnúť do dvoch liniek, kde on si bude zažívať linku s tvojou verziou, kde tvoja nejaká časť, tvoja akoby verzia akoby projekcia tej osoby na teba v jeho realite bude chorá, no ty sa shiftneš na realitu, kde tá osoba nebude a tým pádom ty budeš pre seba zdravý. To je nádherný magický princíp, ktorý ak plne ukotvíš a pochopíš, tak sa staneš majstrom svojej reality a nikto ti potom nemôže kecať absolútne nič do života, s čím ty nerezonuješ, no ty sám si ten, čo rozhoduje a púšťa si do života energie, ktoré ti môžu zmeniť tvoju realitu na ich projekciu. Ak ty sám sa rozhodneš, že ty sám budeš žiť v tom, že toto sú pre mňa blá blá, toto ja neukotvujem tento princíp do seba, ale ja sa rozhodujem žiť v strachu a bez tabletiek a bez doktorov a bez toho, aby ma všetci lutovali, akoby neviem sa z tejto choroby dostať, tak je to tvoja slobodná vôľa a môžeš byť aký chorý len chceš. A absolútne nikoho v Rainbow to nebude trápiť, lebo každý v Rainbow si je vedomý tohto princípu, že každý si je tvorcom svojej vlastnej reality a touto informáciou len dostávaš možnosť prevziať zodpovednosť za svoj život a tvoriť sebe a svojim blízkym realitu, akú by si ty chcel. No je to na tebe, že čo sa ty rozhodneš, ako sa ty rozhodneš sám pre seba existovať. Čiže komunikuj prítomnosť, ktorú chceš si zažívať. Skôr či neskôr sa to stane tvojou hmotnou fyzickou realitou. Začneš to vidieť, začneš to cítiť, začneš to žiť. A to je to, do čoho sa máš ako existencia prebudiť, aby si zažíval to, čo chceš, to, čo preferuješ. Nie je to, čo si pre teba vymysleli iní, nie je to, čo na teba nakodoval systém, že sa máš tak a tak cítiť. Nie je to, čo ti hovoria tvoji kamaráti, to je silné slovo. Ak ťa niekto zmotáva na to, že máš byť, že si slabý a že niečo nedokážeš, tak to nie sú skutoční kamaráti, to sú len upírskí paraziti, ktorí sa vyžívajú v tvojom nevedomí, v tvojej bezmocnosti. No ty si ten, ktorý im tú moc dáva do toho, že si týchto ľudí necháš vo svojom živote. V skutočnosti nie si ničím a nikým viazaný, si plne slobodný a
ty máš v rukách moc. Ak sa naučíš správne komunikovať, správne sa vyjadrovať, tak si schopný si veľmi rýchlo zmanifestovať, akú realitu len chceš a je to čisto na tebe, čo sa rozhodneš žiť. A ja ti želám príjemnú integráciu a manifestáciu tvojho najlepšieho, najúžasnejšieho, najplnšieho života, ktorý si dokážeš pre seba a svojich blízkych predstaviť. Toľko k dnešnému videu. Ti želá Azakiel.